No si to mali spraviť fotku. Taký hrdý vec na seba, poďaľ sviaty. Dobre, pomôžu ťa. Ale som nechal odpadať, ale som všetký nie. No vidíš, to uvola sa svietilo, si ma. A toto čo tu je otočené? A toto čo? Všetko otočené. Ty si dal kameru. Ty si ma reálne dostal, že to bude sa rovať. Nejde, nejde!